No, tuto musím jak chuj pridávať fotky po jednej z galérie a chcel by som to, aby sa to dalo naraz vybrať, vložiť. No, vložiť, pridať, vybrať. Dobre. Teraz koľko ich mám? 1, 2, 3, 4, dobre. Takže toto opraviť. A ešte by som potreboval, ja keď zadávam tie informácie, tak viac popisu, ešte jedno pole. Lebo všetko by som mi nadiktoval do tej žiadanky, čo s tým majú urobiť, lebo teraz príde mail, musím chytiť ten mail a musím nadiktovať všetky tie pokyny. A tuto mám obmedzený počet znakov. Ideálne tá položka, čo je na formulári, sú tam 3 také, tak z toho vytiahnuť jednu X položku, tú prvú hornú, neviem jak sa volá, ale na čo to je efekt a čo to spôsobí, nejak tak je to tam